utrápený a krehký chlapec Benny. Mama je veľmi chorá. A jeho spanilá jazda s youtuberom Makom. Sledujte. To čo je, Benny? Ideme tu s hviezdou. Ako? Slovensko! Slovensko! Pomoc Nikolete a jej rodine. To je spinálna slonová atrofia. Detičky zomierajú do 2 rokov. A poklona hrdinovi SMP, partizánovi a skromnému človeku, Vladovi Strmeňovi. My muzikanti sme na celom svete jedna veľká rodina. Vlado Strmeň! V 7. nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.